A nyní dovolte, abych pozval našeho prvního hosta, kterým je vzácný slovenský herec, také politik a jestli dovolíte, také můj přítel, pan Milan Kňažko. Kňažko, který ovšem v současné době se rozhodl, že bude kandidovat na prezidenta Slovenské republiky. Co tě k tomu, Milane, vedlo? Jako u tebe je zajímavý, ty už jsi si v politice svoje odžil, byl jsi minister kultury, byl jsi asi v pěti stranách, z toho jsi asi čtyři založil? Ne, všetkých pět. Všech pět si založil? Ano. Všechny? Ano, já jsem nikdy do žádné nevstupoval, ale keď bylo potřebné něco urobiť, tak jsem tu stranu založil. Založil. A keď se to podarilo a strana se začala zaoberat něčím jiným, než tím, kvůli čemu vznikla, tak jsem musel založit další stranu. Ano. No, nevím, můžem to všetko vymenovat? Máš dost času. Já mám dost času. Dobré, no tak... Verejnosť proti násiliu sme založili, aby sa zmenil totalitný režim na demokraciu. Potom som založil HZDS, nebudem hovoriť, lebo to je dlhý názov, a dospeli sme k tomu, že sme usporiadali naše vzťahy. Nemyslím teraz nás dvoch, ano. Ale vzťahy medzi Čechmi a Slovákmi, ano, že sme zmenili trošku administratívu, ale vzťahy sú dobré, to je podstatné. Vzťahy sú výborní. Lepšie, no ale za to nemôže HZDS, ale Češi a Slováci. No, áno. Áno. No, potom bolo treba odstrániť mečiarizmus, tak som založil Demokratickú úniu a to sme sklbili v taký celok, volalo sa to Slovenská demokratická koalícia a porazili sme mečiarizmus. No. Potom bolo treba začleniť sa do európskych a iných štruktúr v rámci medzinárodnej politiky, tak som založil Slovenskú demokratickú a kresťanskú úniu a potom som si myslel, že to všetko veľké už je za nami a odišiel som z politiky. No práve. Že už nikdy sa nevrátim. No. Pred 12 rokmi. A teraz vznikla znovu taká situácia. Je nieco potreba odstraniť? Nie. Skôr je potrebné niečo udržať. Uh-huh. Vieš, že na Slovensku síce slobodnými voľbami, ale vznikla vláda jednej strany. A to je prirodzené, že majú väčšinu v parlamente, uh-huh. že majú samozrejme vládu. Ale čo ma vyrušilo v mojom dôchodkovom veku, bolo to, že moc sa chce kontrolovať sama. Uh-huh. A to sme už zažili. Uh-huh. A sú tam také personálne prepojenia na rôzne nezávislé inštitúcie, vrátanie súdnictva a tak ďalej. A teraz sú voľby prezidenta, tak som ponúkol tú alternatívu, že by prezident nebol z tej istej strany. Aby neboli úplne všetci z tej istej strany, to lebo to nemá, no, nie pravý, to nemá dobré konce. To je cesta späť. Takže som sa rozhodol kandidovať. No ale vy máte unikátní věc, myslím, nestudoval jsem to hlouběji, ale aspoň to tak na mě působí, že premiér chce být prezidentem v období, kdy je premiérem. No, je to unikátna věc. Ano, já jsem ale... to nezaznamenal nikde jinde, ovšem, já jsem tak mladý, že se to možná mohlo stát dřív někdy. Ne. A vůbec my máme veľa unikátnych vecí, jo, na Slovensku. Povídej. Na takú malú krajinu. No, poviem ti napríklad teraz tie voľby. Áno. No. U nás podľa zákona sú voľby 2 týždne. Pred voľbami je volebná kampaň. Áno. Áno. Ale v skutočnosti trvá už pre niekoho viac ako rok. Billboardami je oblepená celá naša pekná kraj. Počkej, to říkáš mne, my to tady měli nedávno, tyhle tu hříčku. No ale... Niektorí inzerujú už rok předtím. Ano, ale to, že vraj, aby oboznámili s kandidatúrou, ja som myslel, že my máme toľko toho spoločného. No, to sme tady měli před prezidentskou volbou taky. Ale rok a pol, no, ale to není kampaň. Kampaň až 2 týždne predtým. Tam se to počítá, to předtím tam máš volno a můžeš se vyvěsit svobodně. Vy jste tiež tak... Vy ste rovnako civilizovaní ako my. Bratia! Bratia! Ty, ale,
Toto... To se ty, nezapře. Ale, ty ale vo Francúzsku by to nebolo možné. Ne, to málo ne. Kde. To jde jenom v bratrských zemích. Asi, asi. A to som vážne nevedel, no. Že sme si až taký blízky. Skrátka, tie milióny, ktoré stála oboznamovanie verejnosti so svojou osobou, lebo to nie je kampaň, to stálo milióny. Ale potom sa počítalo nejakých 120 alebo 130 tisíc eur na tie 2 týždne. A to ano. Sa potom vykáže, že toľko stála kampaň. Z večera do rána sa z toho billboardu stane z oboznamovacieho ten kampaňový. Ten kampaňový, to no. Je fascinujúce. To no. Máme všechno odabsolvovaný. My tady no. Měli stranu, ktorá volila prezidenta, ale prezident jí nijak nedělal kampaň. Akorát pořád jezdil někde, ale říkal, že on jí kampaň nedělá. Ona všude měla billboardy, že ona ho ale volí. No a ona ale... měla ty billboardy všude. No dobré, a my zase máme ale predsedu vlády, ktorý je súčasne predsedom strany. No to je no, dobrý, že se ta administrativa zjednoduší. No áno, že to vlastne bude opäť v jedných rukách. No. Lebo že vraj je to praktické a že no. To prináša ekonomický rast. Ale keď sa pozriem na takú Severnú Kóreu alebo Kubu, tak nie sú svetovo známi svojim ekonomickým rastom, nie? Nejsou, ale tomto má ešte zjednodušenejší. Áno, no, ale tak treba k tomu nejako dospieť. Skrátka, v polovici volebného obdobia predseda strany a predseda vlády ašpiruje, kandiduje na titul prezidenta republiky a tvrdí, teraz citujem, v momente zvolenia sa stanem nadstranický prezident. Co nám budeš vykládat, Milane? Ale... ale ja poviem ti ďalšie veci. Vítej doma! Ja, čestné slovo, keby mi to nevyšlo na Slovensku, ja by som to skúsil v Čechách. Skúl. Tady budeš mít šanci, neboj se. Ale tohle no bojím jsme, se, ale, no, ale asi tohle ano. Jsme přesně no, ale... absolvovali, že se stal nadstranickým a namenoval si svoji vládu. Shodou okolností hodně z té strany, co ho volila, a on ji nepodporoval. No, ale poviem ti další no. Výnimočnost, že... Tento významný politik, ano, ale skutočne je veľmi šikovný, má väčšinu, inak by ju nemal. Čiže ty myslíš Fica? Áno. Jo, budem říkať jméno. Už dvakrát si ho pozval a neprišiel vraj. No, poprvé se ako omluvil, to se dá pochopit, ale po druhý to už byl na cestě, už byla tam ochranka, všechno, a pak zavolal, že nepřijede, takže asi to na něj přišlo cestou. Ale ja som rád, že svoje sľuby plní aj v zahraničí. Jo. No tak vidíš, sľúbila neprišiel, ne? Co si my, ja mám no. Jedno podezření, ale tak ja naštěstí, mne ta kampaň u vás tak nepálí, že jo? My máme svoje za sebou, my se z toho pomalu dostáváme. A ja myslím, že tyhle, co tak cvičí jako on, jak má ty záběry, jak dělá 100 kliků a tak, oni cvičí, protože se bojí. Ale... Víš, aby byli silní, aby je nikdo nepraštil. Já nikdy necvičil. Dostal jsem ale... přes držku a šel jsem domů. Je. Ale hrdě. Ale nie. Je, vždy je lepší utěct. Ne, jako já jsem to nestihl. No, ne? To nestihne vždycky. Tě chytne, hele. Aspoň si mal odvoz potom. Já vím, jak tobě to nemůžu, no. Ty si boxoval a taky dobré, si takhle cvičil. No, ale já jsem ti chcel povedat tu další zvláštnost, protože napriek tomu, že sme malá krajina, tak je všeličo možné. To, kam sa hrabú v Amerike, keď si uvedomíš, že tento významný človek, mnohí členovia jeho vlády, poslanci hovoria, že taký človek sa narodí za jedno storočie. No a zase o Mečiarovi kedysi hovorili jeho poslanci a vláda, toto je človek, ktorý sa raz za 100 rokov narodí. Taký. Tak teraz si predstav, že na svete, áno, že na takej malej krajine, ako je Slovensko, sa za 15 rokov narodia dvaja takí, ako sa na celom svete narodí za 100 rokov jeden. To je... Ale ja si môžeš tak... Môžeš byť hrdej, že si Slovák. Ne, ale ja si tak ticho hovorím doma, prečo práve u nás? Je toľko krajín, že by sa to mohlo narodiť väčší. Že by sa no. Mohli tak vzácne no. Rodiť. Takže... Ale na druhou stranu, ty, když si třeba byl s tím Mečiarem, tak vy ste spolu ano. Začínali, že jo? A kdy byla ta fáze, podle čeho si zistil, že bude Mečiar Mečiarem? No,
on bol svojím spôsobom Mečiarom od začiatku, ale ja som to nevedel. No. To je ako taká tá otázka, to sa raz horníčka pýtali, že kam zmizne tma, keď sa zapne svetlo. Ano. A on sa chvíľu zamyslel a povedal, no, ako tma tam zústane, jenom vysvietle i není vidieť. Takže to je asi tak, no. Takže zistil som, že slová sa rozchádzajú so skutkami. Jo. Že jeho vlastné rozhodnutia vydáva za spoločné. Aha. A že tie rozhodnutia neboli v súlade s mojím presvedčením. A tak ďalej. A tak ďalej. A keď som sa stal ministrom zahraničných vecí, už som nestihol žehliť tie výroky typu, keď nás nebudú chcieť na západe, pôjdeme na východ. A podobne. Alebo že keď budeme takí a takí, budeme ako Švajčiari, keď budeme takí a takí, budeme ako Rumuni. Áno, na druhý deň prišiel rumunský veľvyslanec a hovorí, pane kňažko, ale my nejsme nadávka, my sme národní. Teda. A tak teraz mu to ako vysvetlite, ako minister zahraničných vecí, no, tak som sa to snažil vysvetliť aj mojmu premiéru. Prosím, jak sa tohle vysvetľuje? No, povedal som mu, že je lepšie múdro mlčať. Dobře, a teď dejme tomu, kdyby si vyhrál. Stal by se s prezidentem Slovenské republiky, což by ohromně zvedlo prestiž tohle pořadu. A já prídem potom, nebo se. A budeš mi víkať, dobré? To je jasný, no. Jak nejsem blbý. Co bys udělal, jako, nebo co by, kam bys se soustředil, na co bys se soustředil jako prezident slovenský? No, začnem najprv takým bonmotom vzhľadom k situácii, ktorá, a k atmosfére, ktorá v prezidentskom paláci panuje posledné roky. Keby som sa stal prezidentom, to je výnimočná situácia. Mám tu takú túžbu urobiť niečo výnimočné. Ja začnem pracovať. Jo? Ano. A co by si dělal? Predovšetkým... Kde by bolo tvoje ohnisko zájmu? Možno mi neuveríš, ale ja budem dodržiavať ústavu. Ty seš takovej fanda. Ano. Ja budem dodržiavať zákony. Ja nebudem brzdiť chod ústavných orgánov. Vy máte jednu zvláštnosť, som zaznamenal, jestli se nepletu, že v současných volbách prezidentských smiej volit jenom Slováci, co sú na území Slovenska, no, což je taky protiústavní. No, Prej, v parlamentných voľbách môžu voliť aj v zahraničí. Aha. A v prezidentských voľbách môžu voliť len doma aj tí, ktorí žijú v zahraničí. No, my sme krajina skutočne, kde to funguje. No, no tak, hele, vy to máte na zájem se učím. Áno. Bohužel zatím to blbí niekde. No, áno. No a teďko, kdyby, dejme tomu, náhoda je blbec, ale náhodou bys nepostoupil do druhého kola, koho bys tam chtěl vidět? No, vynechajme zatiaľ túto možnosť, protože já hned na začátku, na prvej tlačovej konferencii som povedal, že je povinnosťou každého z demokratických kandidátov podporiť toho, kto bude v druhom kole. A mal som pevnú vieru, že to budem ja, tak som to povedal veľmi odvážne. A čím viac sa blíži koniec, teda tohto obdobia, kedy sa rozhodne, kto bude v druhom kole, tak tým toto rozhodnutie, nie že slábne, ale tým sa mi zdá ako si také, že... No ideálne by to bolo, keby som ja postúpil a povedal by som, áno, podporujem sa. To chápem. Nie, ale seriózne, samozrejme, že keď som to raz povedal, nech by sa dialo čokoľvek, tak to slovo už nevezmem späť. No. A je dôležité, aby ten, kto bude v druhom kole z demokratických kandidátov, naozaj postúpil, teda bol zvolený. Ale to, že ja mu vyslovím podporu a vyzvem mojich voličov, aby to urobili, neznamená, že to urobia. No to je jasné. Pretože ľudia rozmýšľajú predsa len väčšinou a ja si myslím, že sa rozhodnú slobodne za tou plentou. Ale jednu vec mne řekni, Milane. Čím to je, že si Fico získá takovou podporu? Platí to, že ak dokážeš slúbiť niečo, že pre tých ľudí to urobíš, tak oni tomu veria stále. My stále nie sme spoločnosť, kde by stačilo povedať, ja vám navrhujem pravidlá. A tieto pravidlá treba dodržiavať. Urobím všetko, aby ich každý dodržiaval. A tie pravidlá vám umožnia, aby ste sa postarali sami o seba, aby ste riešili svoje problémy. To je taký občiansky princíp. Áno.
Ale stále je strašne veľa ľudí, ktorí dajú moc politikom a povedia, veď urobte to za nás. Ano. Neuvedomujú si, že nikto neurobí lepšie za nich a pre nich to, čo by pre seba urobili sami. To je primárna logika. No oni radši slyšej, kolik im dáš. Áno. No tak im nieco slib. No. Nieco plácni. Sľubujem, že povedzme v zime nebude snežiť v mestách iba na horách. Milan Ťažko!